rok 2013. Je tu hlasový záznam aj kamerový záznam. Je tu dobrá party, prišiel aj Nezbeda sfajčený ako bomba. A tu sú oni, všetci sú tu v pohode. Druhá fáza, počkaj, GoPro. Tomáš, čau. GoPro, čau. Serus, to je jezdík. A.k.a. osrané slipy. A.k.a. pol kila výjdu. Matúšové sako. A.k.a. pol kila výjdu v ženskej kabelke. To je Elenovka, ty keď... Druhá fáza. Počúvajte, druhá fáza už je tu s nami. Už je tu s nami aj Peter Pana Kali. Kali, povedz dačo. Buzerant, pohár. Čo, už nám to čapuje? Počkaj, pijem. Čapuje nám to už? Počkaj, je tu Kali a Peter Pan. Zahraj dačo na piane, brácho. Zahrali sme tu pianové solo. A je tu aj Tommy Krupa. Traja všetkých. Aha, dobre. Daj pohár miesto kamerovania. Počkaj, musím vypiť, ideme tu dojebať sa. Naliala pohár. Kde je ten pohár? To ešte nahrávam? Dobre. Dám ti svetielko. Daj svetielko, čo? Pohár mi daj. Ja ho nemám do piči, nemám ho, jebeti. Matúš má pohár. Matúš dopytol. Matúš, druhá fáza. Druhá fáza sa práve zapil. Tu sme ja, Kiki Kakaj. Šoš, Kiki Šoška. Jebem na to. A tu je, odchádza už Majo, tak choď za ním, ale povedeš až do kamery. Odpaňovač. Antony naložil Tomimu Krupovi. Jebem na to. Je to Kristian Ráčko ide domov. Čaute. Čau Ráčko. Je tu aj Miki, je tu aj Claudius. A je tu aj Darani. Je tu aj Darani. Už som vravel, je tu Savana Haberová. Je tu aj Bibi. Bibi. Peťovi nejaký odkaz. Nie, počkaj. Daj Peťovi nejaký odkaz, poď. Povedz iba, že... A povedz si Peťovi, že je hlúpy a sprostý. Hlúpy a sprostý, ako malý. A teraz počúvaj, a teraz daj Ondrovi odkaz. Peťo. Ondrovi odkaz. Peťo. Počkaj. Keby sa ostriha, tak chcem. Matúš, zase, Dačo, povedz. Načo, povedz. Už ho Je tu Kiki Šoš, je tu Korčok. A ja teraz. A je tu... Matúš, podpapučník. Kolega. Slobodník. Podpapučník a v konečnom si Počúvaj. s kamarátmi. Peťo, počúvaj, Peťo, to je normálne, počúvaj, to je pre teba, Peťo, lebo je to skurvený glum Janošťák a to je stokvené. Na teleskopickú kameru. Pozdrav od Amerike. Pozdrav! Díko, pozdravujeme vás. Ospravedlňujeme sa rodičom. Ferenci. Díka že kamerujeme Ivka. A ešte je tu Peka. The Rock na biti. SMS-ku je s chlapcami ako z litera koza, pivo. Matúš, vieš, čo ti odkážem? Vieš čo? Je tu aj Savana Haberová, mama. Savana Haberová. Pozeraj, ja. Ivka tu je, všetci sme tu, všetci sme sama. Korčo. Korčo. 12. Korčo. 9. Korčo. Kristian Blanič je tu. Podpapučníka natočiť na podpapučníka. Proszę. Podpapučník. Podobiciu. Slobodníkovský. Nechaj ho tak. Nerozprávaj to, Peťo, pozri sa na Paťu. Peťo, to je pre teba. Pozeraj, tu máš spolužiačku s glumom. Kamera vyšla. Tuto z Robo je, on je Erik Mešter je. Erik Mešter je smutný hrdina zase. Erik je stroskotaný zase ako celý život. Prečo? Peťo, teraz si na... Peťo, teraz... Počúvaj, Peťo. Ticho, buď teraz, ja hovorím Peťovi. Ja hovorím Peťovi, dokonca nerov. Ty si koko, Peťo, ticho, počkaj. Bez brzdy, Peťo, teraz ti nakamerujem frajerku, tu je s tým buzerantom. Videl si, ak nie, tak iba preto, že sme najebaní. Ale Ríšo je proste glum. Pretože pred nami je šiltovka. Vidím, on je s tým šiltokárom, Peťo. Pozri sa, Peťo. Chod do piči. Moja kamera.
Moja kamera. Ja aj tak tvoja podoba. Čo? Ktorý pozerá? Kamera a ideme sa kosť. To je kamarát. A Rišo ide s nami. Pálo, kamarát. Tak pôjde. Tak dobre. Pôjde. Peťo. Kamera pôjde. Peťo, počujem, máte rád, dneska vybavíme nejaké veci. Čau, bracho. Vypíname. Erik Mešter to vypne, ten búzerant. Vodka z Lučenca. Pozdravujte, vodka z Lučenca, pozdravaj. A máme ťa radi a chýbaš na tých búzerant teplý. Peťo a vieš, čo je proti mne? Počúvaj, Peťo, a hra nebuď teplý ako lelak, hej, lebo potom už budeš... Na bode mrazu. Na bode mrazu. Vypni to, lebo... Vodka. Točíš. Tu fáza 4. Robo Korčok, ten odišiel si kúpovať ďalcovné. Je tu aj Gloom. Povedz niečo. Janošť. Zdraví vás Ríšo 2013, Superstar. Veľa prachy. Doláre a eura. Jedu na bomby. A co ďalej? Peťa, to je pre teba, je tu aj Paťa, pozri sa. Paťa Slobodníková. A Glum Janošťák. Už sú zase spokojní. To je pre teba, Peťa, a tu je Klaudia, som nohatý búzerát, aby si sa, to sa bude smiať, no neviem, kto sa smie naposledy, ty skurvený pičus. Čau, ty kokot. Vyjebaný. Ako sa to vyšle? Vyšiel aj Roko Mešter. Roko, povedz na čo. Stop. Následuje fáza 5. Zdraví vás Matúš 2013. Zábava. Dám takto na Gluma Janošťáka, dám kameru. Takto spoza Roka na drog. Ak vidíte, Glum Janošťák robí tie jazykové tornáda, čo on také. Pozrite sa na... Prepáč. Pozrite sa na Paťu. Paťa je spokojná najviac. Paťa, úsmev. Paťa, do kamery. Paťka a Glum. Janošťákovci spokojní, tam sedia. Je tu aj Štoko Roko, ktorý má vytetované Voldemortové Číňana Voldemort. Je tu aj Pechovina. Pozdravte, a.k.a. The Rock. Pain and Gain. Nové činky v posilovni sa mi páčia. Je tu aj Bibi, ktorý je hlúp. A Bibi, povedz svoje hlášky, Bibi. Záber zo doma. Hlúpia, sprostý. A Šimpy! Záber zo spodu. Bibe pod cukru. Nechce ukázať, tak ideme asi. Meštero. Šoš. Korčok. Tuto ešte. Klaudika, povedz dačo pekné. Povedz do kamery. Palo, čo robíš? Prečo sa zakrývaš? Čakáš? Hanbí sa za mňa. Peťo, hanbí sa za mňa. Ale vieš, no, nemáme to za zle, ale zase je furt lepšie sa za mňa hanbiť, ako mať vytetovaného Číňana Voldemorta, ako štoky, daj ešte dole tú košelu. Musím Peťovi nakamerovať Číňana Voldemorta, daj to dole. Iba to tak sypni to dole trochu. Prečo? Lebo chcem nakamerovať Peťovi Číňana Voldemorta. Ty, ty si zapnutý ako farár jebnutý. No jasné. Počkaj, Peťo, za toto stojí. Toto keď ti pošlem zajtra do Ameriky, tak sa ujebeš. Pozeraj, aha, vieš čo má vytetovanú tú pičovinu na chrbte? Tak teraz je to Číňan Voldemort, pozeraj. Jebaný Voldemort číňanský. Japonský Voldemort, ty kokot s krídlami, hoci čo znam. Dobre. Peťo, toto je pre teba, starý môj. Veľmi ťa ľúbim, jak chýbaš nám. Čau, a ako to stopnem? Avada kedavra. Tomi! Už to také malý, že oni nevidí. Zamilované objatia. Jo, to by som si nenahal.
Tak tu má frajerku, ale tak bo... Najlepšia je legíny. Legíny tu vidíme. Milf. Ja už tvoju najhoršiu reč nebudem. Au! Ja sa idem utopiť teraz, to sa chemí. Zakerová torta. Jaj, cecka tá Ferencka. A ja sa idem utopiť. Ukážte sa utopiť. Na kamere, mám piči, nezachránila. A už to máme a už to posielam. Posielam a licencia iba taká štrpnutá. Hej! Byli ste si. No, bol s nami, neviem kde je, ale dávno vyšiel tam. Čejne! Najhoršie! Jaj, kikamora, najlepšie je na celom jarmoku. Za A, za B nevie plávať. Za C nie. Mám, udrž ma, udám ťa, mám video. Au, to boli. Budem hlúpy, nerob. Korčovci! Kovamara najlepšia na svete a zároveň najhoršia. Jebem na to. Kameru. Zase. Boli ste najlepší. A je, pozeranci. DJ Atomik, DJ KG, Robo Julian. I could be the one to
A teraz sa nás príjme učenie, príde pasáž, úplne všetci ruky na vzduchu. Poprosím každého iného ešte aj stancárov ruky hore. Však príde pasáž, vybrav sa. A teraz všetci ruky hore. Díky moc za dneskašiu akciu. Ďakujeme Expressu, mestu učenic. Díky moc, boli ste skvelí. Dnešný večer. Na tomto pódiu. Díky sa Geromo Buria a Atomy. Díky mimo. Vidíme sa budúci rok. Zedol more, Express Street Party. Vyhorelo to more. Takže natáčame do krútku. V takú najhoršiu vyberám, najhoršiu. Čo je sama, čo je sama? Ja som Nika, sama Nika, more za ňou ome rodinka. Nezaujímavé. Prosím ťa, môžem ťa stopnúť? Natáčame rýchly prachy. Mohla by si natáčať. Aby si vybuchla. Aby si nás zapákli. Natáčame rýchly prachy, môžete natáčať. Ale Maťa, hneď áno. Kamera. Čo to máš? No už díjú si na rýchly prachy CZ. To už nič, čo sa nedá oddelať. Fuck you. Fuck you. Fuck you. To si chcela. Špina jedna. A chlapca mala meter odo mňa. Dobre, natáčame rýchly... Ja, to si ty? Rýchly prachy. Kto sa... Áťa, vedel som. Pečky, cecky, najväčšie na jarmoku. Jebem na to. Dobrý deň. Natáčame rýchly prachy CZ. Mohli by ste na to povedať? Ja čo, nepoznám, to je nič. Dobre, panny, daj. Nie, nemým. Ja som, nie, X-om myslel. Kiki, vieš, ide cez dá a hľadá ako babu, osobu, ktorú si nerožije. Kámo, jednej, natáčame, ona, ty natáči, a potom, super, to Bystrica. Kámo, dobrá osoba, a meter od nej chlapec. Debilná. Trúbka. Asi, Kiki, zober do Bystrice potom, vieš. Kameruje sa to? Ale koľko sa tam, nie kamera stopná. Točí sa. Fáza, hej, zdraví vás Matúr 2013. Je to in Miami, in New York. A dáme si teraz revival na Olivera.
že Einzeln, Sichzen, Zeitzen, Cielka Maja, Sichzen, Zeitzen. Unser einer ist ins Einzeln, Sichzen, Zeitzen, Einzeln, Cielka Maja. Sichzen, Zeitzen, Einzeln, Cielka Maja. Claudia, Anina, a Kubo, a Enzo, Sichzen, Zeitzen. Paolo, Zumba, in Einzeln, Pitnia, Cielka Maja. Editka, Kiki, Bato, Deutschland, Berlin, MTV. A rolničky. Einzeln, Zeit, Sichzen, Zeit, Einzeln, Sichzen, Zeitzen, Zeitzen, Sichzen, Zeitzen, Zeitzen. Sichzen, Zeit. Zedolfi. Marek Antony z Atomy. Mark Antony býva v Divine. A tu je Palo. My ste nevedeli, poďte sa aký pešák. Palo? Toto je Palo, ty elf. Palo, on je elf. On je elf. Všetci sme elf. Mám tu elfie ucho, pozrite sa. Ušiak, ale kde? A mám jedno oko iné ako druhé, takže som taký husky elf. Tam je. I poď za ušiakom. Tu je ušiak, to je uchaň. Poď hopa ušiak, Palo, si ušiak. Predstavujem vám Mikala Kotíka. A tiež Ferenciho malého. Malý Ferenci. Korčogovci, tu sú Korčovci. Matúš. Tu je Jano Šťakovci. Ale Ferenci ide domov. Jano Šťakovci. A tu sú... Rozmyslíš, čo chceš povedať. Račkovci! Počúvaj. Ja viem. Rozlúčka s Račkovou. A je tu aj Marek. A je tu aj Miki. Je tu aj Miki a aj Aj Edita. Klaudi. Aj Miki. Počkajte. Budeme teraz počúvať, čo sa baví. Nenápadne Ríša pozerať tam na kameru. Nekameruj a ty nekameruj. Nejaký chlap šiel veľký a že nekameruj a ja ty nekameruj. Janči, serus brácho. Je to Janči, pozráťka. Čo to máš za? Ukazovátko na tabulu. Miki. Ríšo, daj ešte ten s tým jazykom tam daj. Ríšo, daj ešte ten s tým jazykom. Jazykom daj. Á, toto bude na profilovke. Bibi. Áno. Pre Ondra, daj odkaz Ondrovi. Povedz mu na kameru. Ostrihaj sa! A to je koniec už. Vypnite to Úplný niekto. koniec. Korčok! Editka, daj čo povedať do kamery. Alkohol ju ochráni. Štyri vodky som mala. Nika, čo si pila? 4 vodky a pivo. Zdraví vás Aďo Marko 2013. Zdravíme pro kameru, alias Mateš Kudela, alias takisto Vyudela, a.k.a. Aďo Marko. Ríša Slobodník, čo nevie ešte do čoho vstúpil, ale hádam z toho čím skôr vykročí. Nechcem ti povedať, že by mal. Ale... A ty Pirsi? Marko Pirsi? A do krávy pchal. Toto je Paťa Krnáč tam a ja som mu vravel otcovi, že chodí on za krávou. Že chodí za krávou. Že tam je. No jasné. Počúvate.
normálne to ste počuli, že Marko normálne na vedre stala do krávy pchal. A ja som išiel za otcom, že syn ti beha za krávou, som mu vravel. Kalinová, ako chodíš? Vypni tú kameru. Vypni tú kameru. Ja sa volám Kiki Urbančák, toto je môj brat Matúš Urbančák, za Slobodná Račko. Hej, pán Rončák. Kiki, povedz niečo jak tak. Ježiši, to idem natočiť. Banda teplých sa tu zišla. Ja sa rozopnem. Čo je toto? To je porno kamera. Koľko? Kika to dobre pozná. Čo tam má natočené? Nič, no tak normálne. Give me a pussy. Co to natáčaš? To všetko na teba. Už sa má, už. Do krútka, ty ideš do... Za Markom, jemu to stojíš do análu. Tam choď zájdem, že čo to je. Na gastro robím. Gastro. Ja vidím Pink. Najlepšiu Pink My Right. I ona je The School. Majra. Učiteľka je dneska, zaučia. Joj. Aj knižky, aj pravítko je doma, hej dúfam. Ja, kinderboj. Dorába sa kokotíky. Nemala som s ním sex mesiac. S Janáčikom? Janáčiko nemal sex. Prečo si nemala s Janáčikom sex mesiac? Povedz nám na čo na to. Lebo ma nechce. Janáčik, ale on ťa chce. Nechce. Môžem si ja Victoria's Secret. Tomáš Janáčik. Kupovať koľko chcem, nechcem. Tomáš Janáčik. Ale ja vravím... Za to, že ťa dojebali v kaderníctve, ťa nechce. To ťa isto, to si akú chcela farbu? A to je Suska, jaj. Si retardovaný, už je úplne na hlavu. Tak. Poď tu. Kabel, ješ. Stoja na kabelke a na víno. Ide mi, pozri sa, aké mám gate. Saša nás dojebaná. Ajde. Kniež. Čavo, GoPro má. Čavo, GoPro. Držím výplatu v rukách. Z GoPro chodím, ty kurva! Kto to je? GoPro mám, aby si vybuchol! To bolo milé. Saša zas dožrata, najviac na svete. Like Jesus. Emo Street Deck. Dobre to je. Čo vyzeráme? Bravo. To je tvoja či nie? Paťak vyjebaný. Neboj sa ti to nevyjebaný. Normálne pozeraj. Je to vyjebaný Ľubo Kľúčiar pojebaný. Blue Pink. Kiki Račko. Na to nechytaj to. Aké špatné!